Takže videli sme so štartovým číslom 10 pani Lubomíra Mičová a jej Saša Katarka.
Startové číslo 10, prvý pes, ktorý vyzeral, že tak, ako malo vyzerať, veľmi pekná obrana, aktívna, dynamická, dobrá kontrola nad psom, vyhľadanie figuranta, tam mohol lepšie kontrolovať známka veľmi dobrá plus, vystavenie vyšťukanie, tým, že on je tak blízko pre figurantovi, stane sa mu ľahký kontakt s figurantom a záver do štekania by mal byť aktívnejší. Známka dobrá. Pokus o útek, výborne, obrana psa pri strážení, výborná. Zadný dobro v poriadku, výborne. Prepad pri doprovode, prvá časť zákusovo OK. Pustenie v poriadku, dostráženie, mal to určite nie je také aktívne, ak by malo byť. Známka veľmi dobrá. Útok na psa v pohybu, výborne. Obrana psa pri strážení, takisto prvá časť v poriadku, pustenie takisto vo fáze dostráženia by mal byť aktívnejší a pri príchode psovoda kontrolujúci psovoda. Ešte spodok veľmi dobre, dnes veľmi dobre 94 bodov.